V mojom prípade sú to skôr vnúčatá a pôjdu aj do materskej školy, aj do základnej školy a jedno aj na vysokú školu. Tak my sme sa ich snažili tak nastaviť. Či to tak bude, to uvidíme v realite. V každom prípade vytvoríme na školách kontrolované prostredie. To znamená, že my budeme vedieť, keď sa nám začne šíriť vírus, že odkiaľ a cez ktoré deti, cez ktoré triedy, cez ktoré školy. Veľmi dúfame, že tá situácia bude taká, že to budú naozaj len jednotlivci, ale to nevieme teraz predvídať. To znamená, že keď dieťa je v mestskej hromadnej doprave alebo je v nákupnom centre, tak tam nevieme, či sa nakazilo alebo nenakazilo od koho. Nevieme, by som povedala, trasovať ten vírus, ale v škole to vieme. Vieme, s kým sa dieťa stretáva na doobednejšom vyučovaní, v prípade, že je to zo základnej školy, z prvého stupňa, vieme, že bolo v školskom klube detí, to znamená, vieme určiť úzke kontakty pre to dieťa. Takže myslím si, že to prostredie v tomto je bezpečnejšie na školách. Prvý moment je taký, že škola, ak identifikuje dieťa, že má nejaké príznaky tohoto ochorenia, alebo aj iné príznaky, ale proste dieťa, že je choré, tak ho izoluje. Škola má za povinnosť vyčleniť si nejakú miestnosť, kde bude dieťa do príchodu rodičov izolovať. To znamená, aby sa už nestretávalo so svojimi spolužiakmi, aby sa nestretávalo s ďalšími učiteľmi. Škola si vyčlení takúto miestnosť na izoláciu. V tých prvých troch týždňoch to môže byť aj napríklad telocvičňa, keď inú miestnosť škola nebude mať, pretože telocvičňa sa prvé tri týždne nebude používať. Škola zavolá rodičovi, rodič si zoberie dieťa do domácej izolácie a zatelefonuje svojmu lekárovi, teda samozrejme detskému svojmu pediatrovi. Popíše mu príznaky, lekár posúdi, či to dieťa môže mať ochorenie na COVID alebo nie. A podľa toho lekár rozhodne, či to dieťa pôjde na testy alebo nepôjde na testy. Rodič nekontaktuje nikoho iného, až lekár v prípade, že naozaj sa ukáže, že by to mohlo byť toto ochorenie, kontaktuje regionálny úrad verejného zdravotníctva. Ten potom bude kontaktovať školu a bude riešiť problémy na škole, bude riešiť úzke kontakty tohoto dieťaťa a tak ďalej. To znamená, spustí sa celý ten proces tzv. Oranžovej fázy, keď máme v škole podozrenie na dieťa s covidom. Lekár. V každom prípade len lekár. Lebo sú to lekárske problémy, takže tie riešim s lekárom. Nekontaktujem zatiaľ ani školu, nekontaktujem ani regionálny úrad verejného zdravotníctva. To všetko urobí lekár za mňa. To znamená, ja len volám svojmu detskému lekárovi. Určite niektoré opatrenia pribudli, napríklad nosenie rúšok na druhom stupni základných škôl a na stredných školách. Niektoré zase odbudli, pretože nebudeme plošne zatvárať školy. Dokonca niekedy sa nebudú zatvárať ani triedy, kde sa vyskytne podozrenie na ochorenie. To znamená, že je to trošku iná situácia, ale ten efekt by mal byť rovnaký. To znamená chrániť deti, chrániť pedagogických, odborných aj nepedagogických zamestnancov škôl. Používanie telocvične alebo bazénu, posilovne, to znamená zariadenia vo vnútorných priestoroch školy, v interiéri školy, ktoré sa nebudú až do 20. septembra využívať a možno aj neskôr. Uvidíme, ako sa bude vyvíjať tá epidemiologická situácia, pretože sa nám ukáže až po nástupe detí, že čo všetko ešte by bolo potrebné urobiť. Tam musí nájsť škola kapacity, aby toto nerobila. To znamená, čím viac tie deti sa budú premiešavať, tým väčší problém nastane, keď budeme mať nejaké podozrivé dieťa. Alebo pedagoga, alebo nepedagogického pracovníka. V materských školách napríklad chceme, aby pokiaľ sa to dá, aby deti jedli v triede, lebo mnohé materské školy sú na to prispôsobené a mnohé to už v júni robili. Riešime to teraz s epidemiológmi, ale zatiaľ máme taký návrh pre nich,
že by sme tie rodičovské združenie nerobili hromadne, ako sa to robia, že v jeden deň má celá škola rodičovské združenie, ale že sa to rozdelí na viacero dní. Bude sa to robiť v najväčších miestnostiach, treba aj v tej telocvični. Po rodičovských združeniach sa musí všetko vydezinfikovať, aby teda deti na druhý deň došli do bezpečného prostredia. Samozrejme, rodičia budú musieť mať rúšky, keď prídu do školy. V prípade, že škola dokáže urobiť online rodičovské združenie, že sú na takej úrovni, tak samozrejme by sme preferovali túto možnosť, ale vieme, že niekde to nebude možné, že potrebujú podpisy, že im potrebujú odovzdať veci. To znamená, škola si to musí nastaviť tak, aby to bolo čo najbezpečnejšie. Áno, pomôže. Školám budú posielané finančné prostriedky na to, aby si nakúpili dezinfekciu, ochranné rúška, štíty, prípadne náhradné rúška pre deti, pretože poznáme, že si deti budú zabúdať rúška doma, tie, ktoré im je odporúčané, aby ich nosili. Takže áno, že každá škola dostane ešte do začiatku školského roka finančné prostriedky. Je to odstupňované podľa počtu detí na škole.